Aj pred víkendom sme zmapovali to najaktuálnejšie dianie, začínajú správy. Na dvojdňovej návšteve Srbska je prezident Severného Macedónska Stevo Pendarovský. V paláci Srbska ho uvítali na najvyššej štátnej a vojenskej úrovni. Najprv absolvoval rozhovor s prezidentom Aleksandrom Vučičom o otázkach v oblasti politiky, bezpečnosti a ekonomie s dôrazom na eurointegráciu, ktorá je strategickým cieľom oboch krajín. Prezident Vučič pripomenul, že Belehrad a Skopje dlhé roky úspešne bezproblémovo spolupracujú bez nedoriešených otázok. Osobitné stretnutie mal macedónsky prezident aj so srbskou premiérkou, predsedničkou parlamentu a predsedom hospodárskej komory, ako aj s tunajšími podnikateľmi, keďže obe strany majú záujem posilniť výmenu tovaru. Zajtra sa macedónsky prezident zúčastní aj na fóre v Novom Sade, kde bude prezentovať najlepšie spôsoby politického dialógu. Migrácia obyvateľstva je demografickým fenoménom a každodennou realitou, ktorú je ťažko predvídať. Počiarkla to ministerka poverená demografiou a populačnou politikou Slavica Ďukičová-Dejanovičová. Pri otvorení konferencie Západný Balkán a nemecké hospodárstvo spresnila, že na základe posledného sčítania obyvateľstva v roku 2011 do zahraničia odišlo asi 150 000 občanov Srbska. V priemere mali 28,5 roka a každý piaty mal diplom vysokej alebo vyššej školy. Tejto problematike boli venované viaceré výskumy. V jednom z nich oslovili 11 000 odsťahovaných študentov, z ktorých 3/4 sa neplánuje vrátiť do Srbska. Viac ako polovica je však pripravená investovať svoje vedomosti a skúsenosti a tiež finančné prostriedky do svojho rodiska, povedala ministerka a ohodnotila to ako pozitívum v boji o zastavenie migračných procesov v Srbsku. Zajtra sa v Novom Sade v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov uskutoční 15. konferencia s názvom Slovenská hudba vo Vojvodine a konkrétnymi témami bude výskum, dokumentácia a prezentácia hudby vojvodinských Slovákov. V rámci programu vystúpia aj viacerí hostia zo Slovenska, napríklad z Banskej Bystrice či Martina. V rámci hudobného večierka, ktorý bude venovaný tvorbe Juraja Nosála zo Selenče, bude účinkovať komorný zbor Zvony a operný spevák Boris Babík zo Starej Pazovy. Veliký Rade a Mali se Sláde, to je názov humanitárnej akcie, ktorá sa bude konať zajtra v základnej škole Simeon Aranický od 11. do 16. hodiny. Organizátorom je Centrum sociálnej práce Stará Pazova. Na podujatí budú účinkovať žiaci 2. stupňa 4 základných škôl v Starej Pazove, ktorí budú pripravovať a predávať sladké pochúťky s pomocou profesionálneho cukrára. Prostriedky získané z predaja budú použité na nákup materiálu a výbavy pre základné školy. Ústav transfúzie krvi Vojvodina organizuje pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi. Tentoraz to bude v Novej Pazove. Akcia sa bude konať v nedeľu 24. novembra v základnej škole Svätý Sáva od 8. do 13. hodiny. Vyzývajú sa všetci občania, ktorí môžu darovať krv, aby tak urobili a aby pomohli doplniť zásoby tejto najdrahšej tekutiny. V Starej Pazove v roku 1997 vznikol festival, ktorý sa každoročne koná dodnes a jeho cieľom je, aby mladí neprofesionálni speváci získali nové skúsenosti a zviditeľnili sa interpretáciou slovenských ľudových piesní. Vďaka tomu pomáhajú zachovávať náš jazyk, kultúru a tradície. Organizátori, ktorými sú miestny odbor Matice slovenskej v Starej Pazove a Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka, po 20 rokoch môžu skonštatovať, že festival má svoj zmysel a plní ciele, pretože z mnohých začínajúcich spevákov sa časom stali úspešní afirmovaní interpreti, ktorí prispievajú k zachovávaniu krásneho spevu ľudových piesní v slovenskom jazyku. Výnimočne tento jubilejný 20. ročník nebude súťažný, ale revuálny. Budeme mať 15 spevákov a tiež tak ako spevák si zoberie aj účasť jeden zo zakladateľov festivalu Rozospiany Sriem, pán Jure Kubečka. Znamená, teraz nám dochádzajú, znamená, máme zo Starej Pazove, z Boľoviec, do Banoviec, z Lúgu, Šidu. Mohli by ste nám prezradiť zo Starej Pazovy, kto tam sa zúčastní? No, zo Starej Pazovy sa zúčastnia, znamená, Anna Šagová, Jaroslava Vršková Opavská, Mária Bzovská, Darko Uheli, Natáša Čirkovič Nedelický a Zdenko Jašo. Tak na záver nám ešte prezrate presný dátum, čas a bude sa platiť aj vstupné? Áno, vstupné sa platí, vstupné 300 dinárov, o 19. hodine začína, 24. nedeľa.
Dovoľujeme si vám ešte dať do pozornosti vysielanie v Pazovskej televízii. V nedeľu o 13. hodine odvysielame novú časť relácie S vami a pre vás, v ktorej si môžete pozrieť napríklad rozhovor s Annou Majorskou o krojoch či starožitnostiach, ďalej výkonný riaditeľ Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka vás pozve na festival Rozospievaný sriem. S kamerou sme zavítali aj na evanjelickú faru, kde sa pravidelne stretávajú deti so špeciálnymi potrebami a osobitným prístupom. Odvysielame aj príspevky od kolegov z Nového sadu a v rámci Hradu Prepevného evanjelický farár Igor Feldy porozpráva o delení cirkevného roka, o blížiacom sa advente a programe na december. Pozerajte Pazovskú televíziu v nedeľu o 13. hodine alebo od pondelka na YouTube S vami a pre vás číslo 375. Víkend bude slnečný, ale chladnejší. V sobotu teploty od 3 do 11 stupňov, v nedeľu o pár stupienkov viac, od 4 do 13 stupňov. Obidva dni bude fúkať silnejší vietor z juhovýchodu. Dnešnými meninovými oslávencami sú Ernest a Nadia a víkend patrí ženám. V sobotu má meniny Dagmara, v nedeľu Emília a Milina. A to už je z našej strany na dnes všetko. Želáme vám pekný zvyšok dňa a príjemný víkend.